Čaute sa, ja som Flendieska, vítam vás pri mojom prvom videu. Hneď samozrejme s hosťom. Bubákov, ktorého možno 12 z vás Ja som Bubák a dneska natáčam. Viete, ja som Bubák a dneska som tu ako host. Áno, dneska je tu ako host. A ja ho dúfam, že počuť, neviem. Není som si istý. Ale dúfam, že áno. Takže sme tu dvaja zo 6. Čo zabudol? Čo bol zabudol? Ale vám pomínať. Dobre. To je nuda. Dobre, takže už len minúta, trošku som to strihol. A už... Strihni to úplne. Už čakám, ok. Takže už len 8 sekúnd, to už mohlo stačiť. Neviem, či som povedal, že to je Blood Battle, ale ak áno, tak prepáčte sa, opakujem, ak nie, tak prepáčte, som to nepovedal skôr. Dobre, takže hráme, mám postaviť papusek. Čo je to aha, to je papagaj. Dobre. Čo my hráme? Hej, my hráme. Tak to... Mám... Takže... Ešte dám. Ja neviem staviať. Ani ja? To ide... Dobre, takže... Idem na to, jednu. Tak. Ja neviem stavať papagaja. Tak, 1-0. Alebo, to je moc. To je moc veľké. Keďže to Ako sa stavia papagaj? Neviem. Má sa vidieť, že aj bočný pazúrik. Alebo ne. Ne, to má. Takto. A čo nie? Počítačenie. To je pekné. To mohlo stačiť. To je moc vysoké. Prečo sa bojím vlastného výtvoru? Alebo je Ale strašne. prečo nestaviam? Viem prečo nestaviam, lebo to neviem. To dáva zmysel. Ja radšej nepostavím nič. Takže nohy mám. Kto nič nerobí, Neviem, ten ako mám nič stavať. nepokazí. Toto Tak bude čudné. toto, komu si bude pripomínať papagaja? Tak... Tak je postihnutý. Dobre. Presne. Tam som asi pajka, ktorý má papagaj. Dobre. Čo tam tak vychtíš? Koho to máš? Dobre. Ja neviem staviať papagaja. Nedívaj sa na moje. Potom zistíš, že vieš. Takže... Môj nepripomína papagaja ani kebyže začneš čarovať, by ho to nepripomínalo. Ani kebyže sa papagaj spali s tým zvieraťom, ktoré stávaš. Takže... Vo farebný. Áno, ja mám leva. A myslím si, že plastikavý alebo. Krídla, tie všetko urobia. Aj keď krídla tiež neviem ako... Moje plastikavý. To je hustá A pištolka. nepripomína papagaja ani zďaleka. Môj určite pripomína papagaja. Toľko je to blokov 4. Aspoň koho si. 4? 3. Ani počíta neviem. 2, 3. Teraz 2, 3, 4. Teraz 2. Aj kalendář neviem. Fuck! To som nemal. Počkať. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dobre. Ešte to funguje. Ja som úplne delikátny papagaj. Plastikavý? Ja mám úplne... Prečo je ten môj papagaj plastikavý? Ja to zapakoval! Dobre. Tu môžem dať žltú. Ne, to už je žltú. Toto. A tak nie. Som chipstar. Neviem. To ten počítať. Ja neviem počítať. Tak. Teraz počím. A ten ho dotkne. Už len pozadie. To je nádherné. A tam sú medzi tými dvomi miestami, čo prebiehalo a tak doma. Wow. Ja mám ešte trošku menší bonus, ktorý sa tebe môže páčiť. What?
Aj keď neviem, či sa Tiež niekto to máš všimne, ale tak... Tiež to máš tak divné ako ja? ja to mám krásne divné. Dobre. Počkaj, som sa nespavnul. To bude blbé, ak sa spavnú takto. Ne? Opín. Je dobrý. Ešte ak sa spavnú takto, to bude. Čo ho? Aha, pozri si. To je krásne, to je krásne. Nemám. Bude. Dobre, takže už len minútu, neviem, čo budem robiť. Dobre, zneškodnil som našu takú trošku intimnú túto časť, ale To mi tak pohrá. Už to je to je to, lepšie. To je lepšie. Bude taký černoch. Alebo nie. Robím normálneho papagaja. Tak. To si myslím, že môže stačiť. Tak. Za 5 sekúnd je vyhodnotenie, takže už tu môžeme to zostrihnúť. Dám asi také dneska. Ja som nesmejiteľný, ja mám 0 HP. Ja som ho nestihol. Games Bubake. Čo je toto? Teraz sa nehantujem. Je strelený. Pekné. Dám. Tak ale to je ja som dvakrát posledný. Toto je nádherné. Toto je nádherné. Tomuto... Nie sú všetci. Tomuto hovorte, dajte mu všetci epiky. Toto je proste mega. Ešte aj krídla má. Dobre, tak Epic. Budem ťa poslúchať, Epic. Dobre, som rád, že aspoň niekto ma potlúcha. Tomuto trčí párek z úst. Preto mu dám iba púp, ten má párky rád. To je divné stvorenie. Však, a mne to neprepáča. Wow. To je škaredé. To je dobré, Epic. Čože? Epic smieš dať iba mne. Ja som proste svinia, ja dávam každému super pup. Tebe som nedal super pup, neboj sa. Dobre, Gabael, to je... Si hnusný. Nedáme sa tým super. To je pekné, tomu tam dám iba... Nie, ja mu dám OK. Ja mu dám OK, ja som tam taká svinia. Ty si dal všetkým vrátane mňa super pup. Čo, všetci si mi dal super pup? Ty si dal všetkým vrátane mňa super pup. Tebe som dal Epic. Všetkým nie, jednému som dal OK a dvom som dal sami že pup. Hej, som si istý, pozrite. No, mne si Ja dal som super. štvrtý. Som tretí. Ty si tretí. Ty si zmrt. Ja som štvrtý. Prvý je Gabael. Aha. Nevadí. Takže ideme ešte jedno kolo a potom to zapnúť. Jednotku. Jednotku. Build to je jedno. Hej, som tam. Takže už ideme za 3 sekundy. Jedno. Dobre. Takže hráme. Bojovník. To som ja predsa ja, takže ja sa tu takto postavím, budem stať. Takže, čo dám? Dám takto hlavu. Aj ty si dá. No ako to Maťo vykrikne, ty debil. Ja natáčam. Nevadí. Dobre. Takže čo dám? Ja tu vyberám 2 minúty ingrediencie a na konci to začítam. Nezelený. Prečo vidím tak, prečo sa mi moča hlava, prečo som už 3 hodiny. Ešte dám 2 na kompe. Hej, ešte 2. Čo nám takto? Mám dobré predstavy, ale zlé vykonanie, takže... Moje... Mohol stačiť. Takže toto budem robiť aspoň pol hodinu a keď sa konečne spamätám, že už sa dávno hlasovalo a už ma vyhodilo zo serveru, tak si poviem, že by som to čo som vyhral. A keď som asi keď prehrám, to niekomu nepredstavím. To je inteligentný nápad. Čak? Ty si ma počúval? Alebo počuješ niekoho iného a mne iba hovorí do mikrofónu, že to je inteligentný nápad, ale mne to neprekáža. No to presne. Zakliesne to. Dobre, tak je.
Takže jak to bude 2. Tak. Mám to tam moc malé. Fakt, to je zase zle. Nie, nezničil jsem to skálu. Hej, podpíku. To je delikátně, to bude hrát. Taká kapucina zbrnění. Čo bude ešte niesť nejakú vlajku. Do. Nevím, já jsem hlavu držel v tom. A nie. Tak nič, taká hlava nebude. Nie, žije. Nie, mrtvý. To v počítačové učební. Páša školníka. Už nie som sklonená Páša. To je pěkné. Ale ne. Není. Dobré. Takže takto. O, to je husté. Ups. No, bude se takové. Hungerca. Nevadí. Pozri, čo tam beha teraz. Ne. Už ne. Sekačík na meso. Taká. To je. To je. No. To je vlajka. A ještě dám jednu ruku. To bude kratší. No. Už jsem to pokašlal. Tak. To je lízanka. Nejdem na to. Dobre, To takže dostaneš. Dá sa to tak nazvať. za minutu. Čím dám taky pár. To hustý bojovník. A semka mu dám Kier. Svetla. Hledáte. Martin, pôjdeš dneska von? No to som pokazil. To vypadá zvláštne. Takže dám tam. Dám tam. Hej, ale to Ticho. tiež. No to tiež vypadá zvláštne. Ale to prosím za koľko. Počkaj, ešte jeden dobrý nápad, rýchlo. Mám na to 16 sekúnd. Prečo som si vezmal? Dobre. Ne, prečo to nedokážem postaviť? Tak. Stihnul som to. Modern. Takže zlatý meč. OK, dám. Neviem. OK. OK. A ja som dal OK. Pup. Takže Ani OK, kam. dáme. Bude OK, taká máš to svinia. hnusné, ale aj tak. To je Games Bubaket. Dá sa, OK. Nech nežerem. To je štít alebo vlajka? Epic. Ja Keby som to dal išlo- tebe epic. Ja by som sa zasmial, keby... Čo si mi dal? Nie, kámo. To spadol, nie. Redakcetor. Ja vlastne ešte som nebyl. To je Kámo, aký... tu má presne veľké hádko. Prečo má nejaké dve pingpongové pálky? Lebo je to ping-pongový bojovník. A je tu hovno. Ja som to nestihol ohodnotiť. Ty si zmrtné. Dobre, Bolo dobre. na mňa moc. Bolo to na mňa moc. Som to nestihol všetko si pozrieť. Ono bolo najlepšie. S tými.
Na moje mrtví? Mysleli bojovníka s Ešte mečom. blbé, že nejdu ukladať diamanty. Gum šokolka. Nejdu. Asi kvôli tomu dal zlatý. Diamant bloky. Diamant bloky nejdu ukladať. Aha. Geronimo, stihnem dopadnúť na. To dobre. Osím. Ja som sa Osím. zabugoval. Aké to je pekné či škaredé? Pozri si, čo drží v ruke. Kvôli tomu tam... OK. Neviem, čo držíš v ruke. Ako myslíš? Ja som druhý. Som sa tretí. Ja som druhý, ty si tretí. To smrť hneď, čo bol prvý. Dobre. Ja si myslím, že už by som to mohol... Kde som? Moja krásna povedať. Ja si myslím, že už to... No proste, dobre. Pre dneska ešte to už môžem ukončiť. Tak ja sa s vami lúčim. Nemôžeš. Môžem. Dobre, tak ja sa s vami Neučíš. lúčim. Čaute.